Ďakujem vám veľmi pekný, ma priam nádherný a nezabudnutelný, ale minimálne teda obstojný večer želám všetkým vám, čo tu celé 3 mesiace čakáte na to, čo si dnes počneme na šikmej ploche. Vaša vytrvalosť bude odmenená. Pravda, tým, čo si presne len medzi tým odskočili domov, alebo nebude aj do práce, už patria len naše programy, programové pozdravy cez televízor. No museli čakať, že o tie miesta tu prídu. Takže zostáva nezmenená. Vy, ja a komorníci. Prosím. Vítajte teda všetci, čo ste nás... To je dobré, to je dobré, to by som nechal po tým. Každá improvizácia, ktorá je dobrá. Vítajte medzi... Ale predsa len by som maličko... Pardon, toto tam malo byť. Orchester dnes opäť vedie Alois Bouda. Vítajte pri našom druhom priamom prenose. V stručnosti skúsme zrekapitulovať naozaj veľmi krátko, čo sme stihli vybaviť od nášho prvého májového stretnutia. V rozhovore sme tu, ak sa pamätáte, iste vám ostalo v pamäti, naznačili sme možnosť výmeny ředitele Českých drah vybavené. Hej. Po druhé, poprosili sme tu pána ministra, ktorý tu bol, nech sa prihovorí u šéfa, aby sa s tým našim predsa len stretol, zariadil to na pozajtra. Ne, pekné gesto českej vlády, naozaj ja trvám na to, že tu vidno isté zbližovanie, viete, už len napríklad na takom si poviete prkotinka, ale som zistil, že vraj už aj váš premiér má mať takéto svoje stále okienočko v televízii. Ja síce teda neverím, že len 5 minút, ale časom možno to iste nám zvýši čas, aby sme pohovorili aj o tom, ako táto účinná konkurencia nášmu kabaretu vznikla a zanikla u nás. No a potom... Musíme aj menej príjemné veci spomenúť. Pán minister dopravy podcenil stav svojho rezortu, to treba povedať. Zlepšenie v doprave nenastalo, ja som to trošku skúmal, skôr naopak vlakov ubúda. Tie, čo zostali, málo kto si môže dovoliť. No nie, tak nie je najlepším dôkazom toho, že aj vláda chodí na bicykloch. O autobusoch škoda hovoriť a stav lanovky na Snežku nie je ďaleko od stavu kultúry vo Vítkoviciach. No, je pravda aj to, že sme tu minule ešte pred vystúpením hovorili o nejakom tom scenári, ale nešlo o protistávkový, prosím. To by som protestoval. To bol podvrh. No a prebehlo tu aj isté jazykové, nechcem byť vulgárny, ale školenie. Neviem, došlo odvtedy k nárastu vedomosti? Ja by som si to krátko preveril, prosím vás pekne. Nepôjde o žiadnu hĺbkovú sondu, ale predsa len... Vezmeme si praktický príklad. Predstavte si, že zvyšok života sa rozhodnete stráviť na Slovensku. Hej. No zdar. Predstavil sa a pozdravil vás jeden, čo si to už vie predstaviť veľmi dlho. Predstavme si, no však hovorím, ide o predstavu, nemusíme sa hneď baliť, hej, a vyrážať do ulic. Pozrite sa, je to ponuka lákavá, ale treba si to zvážiť, zvážte si to, vyspíte sa na to, nie hneď teraz. No, pozrite sa, prídete do lona prekrásnej prírody, už nikdy žiaden Temelín, nikdy nejaká privatizácia. To máte všetko z krku, nejaké vyšetrovanie a nejaká vyšetrovacia tá celá mašinéria. No, len treba vedieť jazyk, viete? U nás na tom, čo nevidieť, bude zákon. Potreba vedieť po slovensky. Nevieš po slovensky, neviem, čo sa stane, ale... Ale zle bude. Rozumiete? Aby to nepostihlo vás, na to je tu krátka previeročka, ja neviem, pár takých slovíčok. Ako by ste preložili naše slovo pitačky? Josipa, pani?
No ja ich preložím pitačky. Miešová pani, tu nejde. Nie, to je jasné, drobné nedorozumenie. To nejde o preloženie z jednej kopy na druhú. Do jazyka iného. Vie niekto? Nevie. Katastrofa. Čo? Ako? Námluvy. No, pozrime sa. Tak sa hlásim. Vzdelanci v prvom rade. Dopredu sa väčšinou ženú blbci. Tak takto, poďme na... Druhá otázočka. Všimnite si, nepôjde o žiadne odborné názvoslovie, naozaj len bežné slovíčka. Tento raz sa zastavme pri slovese upejpať se. Ako by sme to preložili? Do slovenského jazyka? Řekl bych upípať sa. Vážený pane. Ak by vás zamestnali v rozhlase ako časové znamenie, to by ste sa upípali. Vážený, my sa smejeme, my sa zabávame, tak to má byť, ale spokojnosť, to by tu nemohla byť. Vie niekto? Ale hanbiť. Okúňať sa, vážený, okúňať sa. A to ste teraz robili všetci. Otázka číslo 3. Vážený, to viac toho nebude, ale toto musíme nejako završiť. Preložte mi, pozor, zmena, do slovenčiny. Slovo cancour. Zase konkrétna situácia. Prídete k nám, prekročíte hranicu za rieku Moravu a napriek predbežným správam, že je u nás všetko v poriadku, fajn, nič sa nedeje, odrazu, aha, neporiadok, chaos, masážny salón. Hej? Tak a teraz čo? A hneď chlapík, čo vás tam vytočí do nepričetnosti, tak treba aj uzemniť ho a možno aj vynadať, prečo nie, ale nie hneď najvyšší kaliber použijete, stačí cancour. To je tak, ale po slovensky. Ako to bude? A moment, tu niečo bolo? Niekde? Frankfurt. C, no vy ste maximalistka. Stačí jeden. No tak ale jeden. Jedna zo všetkých. Vážený. Toto by som označil. No to nie, že neuspokojuje. Katastrofa. Sodoma, Gomora. Alebo aby ste rozumeli, Ležáky, Lidice, Lipkovici. No nie, to Boh vie čo. A to pritom nie som tu prvý raz s takýmto školením a vôbec nejde odo mňa. Dávno predo mnou tu boli iní a lepší. Ja si spomínam a vy určite na jedného školiteľa nejde o jazykoveca, ani učiteľa, ba ani o nejakého populárneho slovenského politika. Oveľa viac než všetci spomenutí dokopy vás po slovensky naučil. Spomínajte, prvý slovenský zlatý slávik Miroslav Žbírka. Vítajme, vidí mikrofón, ten už počul iné veci. Ocitol si sa na šikmej ploche, ja dúfam, že po prvý raz a naposledy. No, tak, samozrejme, Meky je veľmi, veľmi solidný človek a ťažko nájdete na ňom nejaký takú byťackú škvrnu, alebo čo by sa dalo povedať. Nie. Ale samozrejme patrí do predstavenia za tento základný údaj. Miroslav, alebo tiež Meky Žbírka, to je už predávno známe, hudobník, skladateľ, spevák, moderátor, televízny, rozhlasový, úspešný, populárny človek. Teda úspešný, možno len do dnešného dňa. Ty vieš, dobre, čo je toto za program? Dobrovoľne si sa, a myslím, že spontánne,
asi aj neuvážene do tohto prihlásil. Tak si veríš svojmu vnútropolitickému rozhľadu? Tak nie, ty si hovoril, že na politiku tu budú iní. Tak... To ja hovorím každému, však to by som sem nikoho nedostal. Vážení účastníci, je to už dávno, čo sme sa kedysi, kdesi v Bratislave na ulici zoznámili s Mekým Žbírkom prostredníctvom jeho psa, ktorý mi položil predné hlavy na plecia, pričom som bol nesmierne vďačný, že zadne nechal na zemi. A dýchal mi z tejto vzdialenosti rovno do tváre, pričom som okamžite spoznal, že nie je vegetarián. Od toho času uplynulo veľa vody v Dunaji i vo Vltave. Meký je Pražan, zakotvil v Stovežatej, Haberovi sa uľavilo, Gotovi možno priťažilo, neviem. Mám to pochopiť tak, že to je len tranzit a budeš pokračovať ďalej tým správnym smerom. Nie, tak ja som sa do Čech dostal takou prirodzenou cestou. Ja som sem neemigroval, ja som sa sem oženil. Takže... Áno. To, ja viem, že Meký sa narodil v Bratislave, mám aj Angličanka, no, že by boli Čechy tou najlepšou strednou cestou. Možno, ja nehovorím. Ty si možno aj zatúžil po veľkom meste, čo? To je tiež relatívne, lebo ja som napríklad minule, keď si hovoril o Anglicku, som videl dvoch Angličanov, jak išli Štepánskou ulicou dole, v tej dobrej nálade, bolo také príjemné počasie, na Václavák priamo, a ten jeden hovorí druhému, what a wonderful small city, aké nádherné malé mesto. Takže to je dosť relatívne. Ja si myslím, že v tomto nebolo, že to nebol ten motiv. Nie je to ten, no, aspoň nie teda hlavný. No, ja viem, on, že mu by vyhovalo teraz, keď sme o hudbe, o Angličánka a tak ďalej. A tá politika tam i stále... politika je všade dnes, nejak je všade okolo nás. Napokon nehovorím, že si nespieval na festivale politickej piesne. To je dobre, to tam dám. Veď tam sme sa zoznámili. Vráťme sa k Anglicku a angličtine. I keď teda, no vráťme sa, ty sa asi vráť, lebo mňa tam... Čo ťa môže lákať na Anglicku? Ja si predstavím, čo vždy? Hmly, dažde. Na pláži si tam neužiješ, boh vie, jak smog. A takí tí páni v tvrďákoch a s dážnikmi a ten suchý humor anglický. Je niečo z toho? Alebo niečo iné, čo ťa tam vábi, vzrušuje? Tak ja do Anglicka chodím rád, pretože to je to fantastické, keď si spomínal minulosť, že dnes už je tá možnosť. Áno, pretože nemusíš emigrovať dnes rovno. Dnes človek môže ísť na západ a vrátiť sa. Dnes vás odvezú do Rakúska, aj keď nechcete, dajú vám aj fľašu whisky. Ideme ďalej, to nie je došetrené. Nie, takže... Chodím vám rád, ale keď mám povedať presne prečo, tak samozrejme, že Anglicko je pekná krajina, ale je pekná pre mňa tým, že sú tam Angličania. A mám rád taký humor napríklad. Ten suchý anglický, áno. Dokonca by som povedal, že sa dajú nájsť príbuzné prvky medzi takým českým humorom a anglickým, pretože aj tu cítim takú potrebu denne vtipkovať, skrátka také drobnosti. Mm-hmm. Burianové filmy sú plné takých fórov. Dobrý deň, moje meno je Dlouhý, tak mi ho radie neříkejte, aby sme sa tady nezdržovali, že jo? A to sa samozrejme deje aj v Anglicku veľmi často, mm-hmm. že... Ale najlepšie by bolo, keby som citoval svojho brata, pretože s ním som mal konkrétne... Ten sa narodil v Anglicku. A ten sa narodil v Londýne a ten mal aj taký typický anglický humor, takže doma sme to pestovali. A raz si pamätám, že som sa bol s ním okúpať na Zlatých pieskoch v Bratislave. A on bol taký decenťák, knihu zo sebou, tak všetko, a hovorí mi, Mekinko, idem sa okúpať. Pošiel do vody, pekne prsia, plával. A teraz nejaká taká náhoda a s jednou slečnou v jednej rovine sa dostali do nejakej takej spoločnej roviny a plávali obidvaja. Súbežné prsia. Súbežne úplne. A ja som vedel o ňom, že je hamblivý, lebo to je ďalšia taká anglická zvláštna črta, že oni sú hamblivý, títo chlapci.
No a tak plávali spolu a ja som už tak zbystril pozornosť, lebo som vedel, že toto treba vidieť, niečo sa stane. A nemýlil som sa, brat takto plával a keď už nevedel, že čo, tak sa pozrel na tú slečnu a hovorí, vyhovuje vám moje tempo. To je taký ale trošku zakonzervovaný humor z pradávna alebo z dávnejších rokov. Máme aj novšie. My sme točili klip v Londýne k pesničke Zima, zima. To bolo nedávno. A viem, že sme chceli do záberu anglického policajta. Pretože sme chceli mať niečo typické a samozrejme anglickí policajti medzi to patria. Tak som jedného na Leicester Square oslovil a hovorím mu, dobrý deň, prosím vás, boli by ste tak láskaví, my tu točíme niečo. A keby ste len krátky záber, of course, samozrejme, nie je problém, čo by ste si priali. A ja mu hovorím, viete čo, pozrite sa do kamery a povedzte nám niečo také priateľské. A on okamžite sa pozrel a hovorí, zatýkam vás. Spriaznená duša. No. Viem, že Meky Žbírka má na rozhlasových staniciach relácie, uvádza svoju obľúbenú zaujímavú hudbu. Dokonca moment, onen Rytmik, to bola ešte celo bývalo štátna televízna relácia. Áno, áno. Všakže, takže to budú pamätať aj viacerí. Ja som to sám pozeral, on to bolo síce ako pre mládež, ale... Nie? Tak pozeral som, sledoval, páčilo sa mi, ale človeče, občas som si aj otázku položil. Lebo pozerám na teba, ak to uvádzaš, no, nešermuješ rukami, nekričíš na divákov, nehrozíš, hej, spisovne rozprávaš, ja som ti rozumel skoro všetko, hej. A teraz pozerám na teba, no, účest tento asi, rozumiete, čo je teda, povedzme si otvorene, v pop music asi taká avantgarda ako v Rusku kvas. A, no, márne hľadám diery v džínach, nezaleskla sa náušnica. Takú otázku som si povedal, môžem s ňou ísť nahlas, tade to ide cesta? Tak ja myslím, že áno, pretože ja si myslím, že dnes je absolútnou avantgardou vyzerať úplne všedne a normálne. Že ja tým predbieham svoju dobu vlastne. Áno. No, vieš, ja nerád citujem, ale Stanislav Jeržilec povedal, kto predbehne svoju dobu, obvykle ju musí počkať na nepríliš privetivých miestach. Ne, nereším to, samozrejme. Neber ako prognózy, pochopiteľne. Ja by dnes by sa skôr páčila taká prognóza, ako čo ďalej u teba na Slovensku, kedy prídeš, kedy sa ukážeš, chodíš ešte. Tak ja som na Slovensku takisto doma. Zase, nerozumieme sa, doma. Niekde musíš trvalé bydlisko. Jedna vec. Chalupa, víkendy, stanovačky, výlety. Druhá. Tak ak dovolíš, odcitujem svojho kolegu. Řeknu to písni. Aha. No, iné som ani nečakal. Meky Žbírka, ako vidíte, žiadne veľké slova, nejaké obrovské vyhlásenia. Nemyslím si, že by sa hodil do kolotoča showbiznisu. Proste takto nenápadne uvádza svoju skladbu. No, ako sám hovorí, najmoderný chalan. Do cesty mi postavili závoru, číslo jeden vydelili dvoma. Do cesty mi postavili závoru a pýtajú sa, kde ste vlastne doma? Doma som v každej krajine, kde môžem spievať vlastným hlasom, kde na otázku, kto je tam, odpoviem jednoducho, ja som. Doma som v každej krajine, kde platia jasné zákony a berú znesiteľné dane, kde dvakrát dva sú duším štyri, kde na mňa nenakričia, kde nikto nehrá na klavíry v boxerských rukaviciach.
doma som v každej krajine, kde po štvrtku vždy príde piatok. Doma som v každej krajine, kde mať svoj domov stojí za to. Kde mať svoj domov stojí, do cesty mi postavili závoru. Číslo jeden vydelili dvoma, do cesty mi postavili závoru a pýtajú sa, kde ste vlastne doma. Smysel tejto závory mi uniká, rozpačito stojím pred globusom. Ja mám rád len jediného colníka a ten sa volá Henri Rousseau. Dámy a páni, je po zážitku. Meký Žbírka opúšťa šikmú plochu a vracia sa do sporiadeného občianskeho života. Napriek tomu krátka informácia. Páčilo sa vám jeho pieseň? Áno. Áno, no tak neviem, trochu ako obširnejšie, alebo ako... Áno. Vážený, ja nehovorím, že to nie je hodnotenie, ale predsa len ja by som aj trošku, viete, hlbšie do toho vášho hudobného vzdelania alebo podvedomia. Ja som rád, že sú tu komorníci, že je to už trošku taká hudba takého dovážneho, ale že tu chýba treba skladba, ktorou by sme otestovali predsa len. Ja neviem, aké publikum na nás chodí. Beethoven, nehovorím, že hneď Beethoven, ale aj. Alebo ja, zo Chopin, z Wagnera, nemáme dačo, nejakú... Áno, áno, to z Wagnera, hej? V poriadku, áno, môže byť, ale treba z niečo, keby bolo malinko známejšie... To... Z Wagnera, hej? Áno, tak to... To je populárne, ale zase v živote každého človeka len chvíľu. Takže niečo fakt treba z toho Wagnera, ale zase, aby to aj ľudové niečo... Moment. Padla facka na sále. To je od Wagnera, podľa neho. Facka je jedine od Wagnera. Ale teraz to je... Nie, jasne. Ja som to pochopil, on trošku zmenil storočie, zmenil osobu. To je podraz od Alojza Boudu, samozrejme. To by ste sa mohli aj naštvať mierne, ale on je inak užitočný, takže prosím. Neútočiť, nehádzať, ja som za to, tiež za to, aby bol tlustec chránen. Sú tu ekológovia, to je... Prihováram sa však za to, aby tento nástroj už vyľuzoval tóny na privítanie ďalších našich hostí. Bude užitočnejšie využitý. Bude to pár, ktorý ste nemali možnosť vidieť na žiadnej party, nevideli ste ho v žiadnej spoločenskej rubrike. Takže si myslím, je najvyšší čas. Pani Petra Buzková a pán Gustav Brom. Ja s dovolením toto odnesím. Takže sa pohodlne usadte, stalo sa. Dobre, mám tu pochopiteľne aj možnosť vás občerstviť. Pravý koncentrát. Ja. Minule sme sa nejak zahovorili, alebo čo? Ostalo to.
Ja neviem, tak čo je na tomto až také vtipné, viete si predstaviť možno aj štýlovejšie občerstvenie, neviem, čo sa teraz tak pije, aby sme boli zaujímavejší? Čo... No já mám nejradši čaj, ale dokážete si představit ten skandál, kde by se potom začalo povídat, že jsme tady pili čaj s bromem. To je problém, tak, tak Gusto by nepil, alebo já... Já už vím, jako ona to... No, paní Petra Busková, doktorka justície, okrem iného samozrejme podpredsedníčka z Českej strany sociálno-demokratickej, dobre to hovorím. A pochopiteľne poslankyňa v Českom parlamente za zmienený subjekt, napriek tomu bezúhonná. Zvláštne znamenie, nízky tlak. Tak mi povedal. Napadá mi, že vy vlastne chodíte zrejme do toho parlamentu zo zdravotných dôvodov. Nie? Máte pravdu, v tom parlamentu opravdu dochází k situacím, při kterým stoupá tlak, ale já je nemám moc ráda, protože při nich nepřímo úměrně klesá IQ kolektivně. Pan Gustav Brom, původný zámer inženýr, napriek tomu však dnes dirigent, zpěvák, skladatel, zakladatel jedného z nejstarších a nejlepších jazzových big bandů na světě. Ročník 21, výška 181, hmotnost 83, atomové číslo 35. Brom, no nie, však pozor, Brom, nie? Tak povedz Gusto, prosím. Takto, ovládajte se. Ty sám povedz, že to meno nie je pôvodné, že za okupácie, keď si mal nejaké tieto vlastenecké akcie a mal si, chcel si mať pokoj od Nemčúrov, tak si si musel zmeniť meno, lebo Gustav Frkal proste by nemohol viesť žiaden orchester, tak si si vypomohol, ja neviem, Mendelejevom, alebo ako si to... Nie je to fakt, že som bol zavřený 1. června 39. Hned za letákovou akci, no. 15. června deportován na Špilberg, který gestapo používal jako vězení, ovšem náhody a štěstí při mě v životě stály a než začali transporty do Dachau, tak jednou nás 10 vypadlo. Představ si, že jsem ještě mohl dodělat septimu maturitu, ovšem vysoké školy už byly zavřené a profesoři, kteří tu letákovou akci vedli tehdy, u mě našli těch letáků asi 40. Měli strach, gestapo pořád jelo. A profesor Tomaštík, který byl po válce ředitelem konzervatoře, mě říká: Gustave, prosím tě, ty bys měl zmizet z Brna. Ty byste měli tu malou studentskou kapelu, sežeň ty kluky. Nemůžete studovat, vysoké školy jsou zavřené. A změň si jméno a pseudonym si dej. No a tak ještě mě pomohlo, že 15. června, když jsem ty kluky sehnal, 15. června 40, jsme dostali nabídku, že můžeme nastoupit na sezónu v Rožnově pod Radovštěm jako kapela. Teď pseudonym, no. Až to jméno se udělalo a bylo slavné, tak v Brně někdo vymyslel, že Brom, že to je brněnský orchestr mladých. Aha, že to je blbost. Já jsem tehdy říkal, píchnu tušku do slovníka, jak to nebude zprosté slovo, tak se budu jmenovat. A píchl jsem tu do halogenu a první byl Brom. Kdybych to píchl vedle, tak jsem byl jod, ale... Tak možno je všetko len zvyk, ale naozaj, čo ja viem, tiež trošku nabok, orchester Gustava Chlóra by tiež nebol bohvie. To asi by nebolo ono. Pani Petra Busková je rodinná Pražanka. Gusto Brom sa narodil u nás na Slovensku vo Veľkých Levároch a len takto unikol slovenskému občianstvu. Som mal naznačiť, že som si fakt blbec vytrhol. No ale problém je ten, že ty si vlastne jeden z mála možno žijúcich takých tých, no skoro disidentov by som povedal, že ty si
Ty si sa dostal ako prvý na hrad, ale zase len v tom Brne, a to bol Spielberg a no, Bezenie. Gestapo. No, to je problém toho Brna. No, vieš, tak toto je ten... Ty si mal byť v tej Prahe, ale venkov ti učaroval. Ano, no, podívej sa. Byli vždycky dobří a ti druzí. I zastavili mě, já jsem měl kliku na ty slušný a dobrý, že mě fandili. A jeden z nich mě dokonce řekl, co mě zachránilo po únoru 48. Když jsem hlasoval proti další totalitě v té knize. Tomáš tam, že tam zákaz tu podobu, zákaz činnosti a tak dále. Po 14 dnech, když mě volá šéf z pasáže, kde jsme hrávali, že mě potřebují, já mu říkám konec, on říká, prosím tě, to je první boje v okolí, tady do té Bratislavy. Tak jsem jel a večer jsem donesl další ten dekret v krize. Knize je ten opis. To je tu jisté, ale Gustav vzpomíná jednu knihu, to tu mám, keby byl jako hluchá pasáž, tak se začítáme. Pokračovat o svojej činnosti na neexponovaných místech, kde o politický vplyv nesmí být na větší skupinu lidí. Ano, tak to se podarilo. Big band, ano. Řekl jsem, politiku nechci vidět, kluci. Jedině robota, ať jsme nejlepší v Brně, u nás, když se nám dá tak dále. No a jeden z těch, co mě fandili, mě upozornil, že mě zachránil vlastně ten gestapáský archiv. Opis je tam, kde je jedna věta, totiž, ano, že jsem šířil prej komunistické letáky za Hitlera. Co bylo proti Hitlerovi, nacistům, bylo všechno vlastně, oni říkali komunistické. To tam se můžete dočíst. Fajn, úvod máme za sebou. Pojďme k věci. Pani Petra, já se na toto těším strašně. Vymyslel jsem taky velmi zaujímavý systém otázok a odpovědí. Můžete si vybrat z několik otázok, na které budete chcet odpovědět. Poprvé, čo je na volebnom programe ČSSD vlastně sociálné? Po druhé, vraj vy nebudete znárodňovať, ale to hovoril aj Gottwald. Čo hovoríte vy? Po tretie, ešte stále chcete čalfúť? Po štvrté, ktoré z predvolebných sľubov predsedu Zemana sú splniteľné? A po piaté, to už som nevedel, to už len tu mám, že ako sa máte? Ale já vám ráda odpovím na všechny. Ano. Mnoho ne, ano, uvidíme. Děkuji, mám se skvěle, je tu velmi příjemně. Děkujeme. Ruším zaujímavý systém. Gusto, ty dostaneš len jednu otázku, lebo tuším, že ty aj tak odpověš na 4. Totižto, čo si ty skladieb a všelijakých krásnych vecí vyprodukoval. A predsa jedna jediná, a to nebol nejaký klenot, ale zaujímavá pesnička o tom majorovi Gagarinovi, tá sa stala, tuším, najznámejšia. No a predstav si potom, čo som říkal, že tá písnička nám vlastne otevřela cestu do sveta, na západ. No cez východ. No áno. No a úspiechy na medzinárodních festivalech. Potom áno. Najednou... V odborných časopisech, ty mám doma, že jo, tady mají, fandí to mají. Jediná americká kapela v Evropě je Brom. Najednou Diana Ross a Prims jedou na turné do Evropy. Volá mě agentura, oni mají podmínku, že musí doprovázet orchestr Gustava Broma. Pak další třeba, volá mě Ray Conniff z Kalifornie, já nevím, kde zahnal mít asi od Willisco Novera z Radia Washington, pač to už byli kamarádi. Tak jsme se dohodli, pak jsme 3 měsíce jeli jako Ray Conniff band, že jo, kluci měli dobré. Třeba zamaskovali zřejmě. Ne, on si to dirigoval, já jsem vždycky jenom seděl jako šéf, víš. Ale tehdy jsem poznal, že je zvykem, že každý bandleader musí sám uvádět programy. Jasné. Teď si představ, že Ray jako Američan neznal německy, když jsme byli v Německu, a náhodou měl Švýcarku paní, on byl podruženatý, a ta mu napsala první takové ty 3 úvodní věty, které on vždycky začínal tím koncert třeba takovou americkou němčinou. Hamburg je wunderschöne Stadt, Sie haben hier wunderschöne Häuser, wunderschöne Frauen. A pak už dál mluvil německy, víš, ale ten úvod tak, ten mi to bylo, jestli ve Frankfurtu, já ti tam sedím takhle,
On začal, chrám chodí, svonžašené štát. Sie haben hier wunderschöne Häuser, wunderschöne Frauen. To byl rachot, čoči, že se nedalo hrát. On se dívá na mě, co je. Teď se dívá, jestli mám punt zapnout, nevěděl. Po pauze přijdu za ním, už říká, what happened, Gustav? Já jsem mu to vysvětlil, on se začal tak smát, až mu tekly slzy, říká, ty, to bych měl dělat častěji, co říkáš? No, ono, takových zážitků. Když ti řeknu všem jednu katastrofu, která mě štve jako Brňáka. Všechny ty ESA světový za mnou potom jezdili do Brna. V rádiu jsme točili, záznamy jsou a představ si, v televizi ani jeden snímek. No počkaj, Slováci natočili. Bratislava nebo Ostrava, ale Brno televize to pro nás... Ja som to dodal, len aby si náhodou to nezabudol. Je to škoda. Viete, každý má svoj katalizátor, ktorý mu nejak otvorí cestu do sveta, alebo dvere do sveta. No tie vaše dvere sa tiež už odchylujú. Ja to sledujem. Percento po percente sa odchylujú, už nimi všeličo vidieť. Môžeme povedať takto priamo už, čo ja viem, vidíte sa už vo vláde. Alebo priamo, vy ste otvorená osoba, na ktoré kreslo máte zálusk. Ja sa musím priznať, že na vládní kreslo zálusk nemám. Ale kdyby to už muselo, opravdu muselo být, tak ministerstvo obrany. No tak já tak pozerám, vy jste dělo, ale až tak, že by... Priamo... Ale to ministerstvo obrany má spoustu výhod. Například? Žádný malér tam už udělat nemůžete. Dokonce si vlastní letadlo můžete sestřelit. Kdyby vám náhodou došly peníze, tak vypíšete konkurs na modernizaci třeba nějakého tanku. No a jenom za tu chvíli, co vám to tady povídám, víte, kolik men lidí, který bych okamžitě povolila na vojenské cvičení, mi prošlo hlavou? No, já teraz... V tomto momente... Začínam vidieť nejaké tie výhody, že už k vám nepatríme. Hey, ja tie vaše preferencie sledujem veľmi pozorne a začína mi to byť jasné. Za svoje poctivé peníze číslo ČT točím už od rána. Rád by som sledoval v repríze 30 sľubov predsedu Zemana. Zdá sa mi, dámy a pánové, že sa zrodil program, čo zaberá. Rád by som pozeral na nové 30 faciek poslanca Wagnera. Hele, lidi za Zemana, otvorí sa zlatá brána, z neba začne padať manna, z prostitútky bude panna, príde krajšia budúcnosť. To zvládneme, to zvládneme len my. Za Zemana na Zemana maká celá naša strana, myslí iba na občana, pre vládu to bude rana, z Česka bude Monako. Andorra, San Marino a možno aj Bahami. Všetko je jasné ako faska. Vepřo, knedlo, zelo s pivom. Dvaska! Hovorím vám, ľudia zlatí, sociálni demokrati, znížia ceny, zvýšia platy, trh sa stratí, plán sa vráti, príde šťastná budúcnosť. A my dáme? Každému. A každému aj byt. Pýtate sa, moji drahí, z Budějovic, mostu z Prahy, kde sa na to vezmú prachy, natlačíme žiadne strachy. Zatiaľ to však musíme bdelo a ostražito pred Klausom utajiť. No ale poďme ďalej, lebo tak ten tenis nestihneme do keľu.
Fakt je na dvoj, US Open, ako to môže byť? Meky! Sleduješ dvojku? Gráfová zatiaľ vyhráva. Ne. Dobre. Pardon, ale ja som... Fine, thanks, Meky, thanks. Vážený šport sa treba... V športe my máme totiž to skvelú tradíciu, no už ubohejšie výsledky, viete, ale... ale zase, no, hokejisti naši, vaši, nie? Počkajte, začne majstrovstvo sveta, my sa budeme nenávidieť. Áne môj, alebo všetka čest, železný, hej? Teda, vy máte dvoch, ale ja myslím teraz s tou zlatou medailou, nie s tou zlatou svinňou. Tak to by som... Takže ja už som tuto obšlapal hostí, to zo športu veľa nevyťahneme. Na štadión s nimi nepôjdeme, ale v divadle takto, na javisku, to si gusto doma, neviem, pani Petra... Ja som v divadle vyrostla, pretože moja maminka pracovala ako baletka. Vážne? No. Tak cítite sa teda nejak tak akože aj v politike, že vám to pomáha? Cítite sa trošku showwomanom? No samozrejme, že mi to pomáha, pretože každý politik se musí vybrat jednu ze dvou rolí. Ano. Buď to dělá v politice slona v porcelánu, anebo se snaží tak trochu tancovat mezi vajíčkama a já se díky mamince snažím o to druhý. Aha, no počkajte. Viete, skoro ideálne miesto na jedinú možnú otázku, ktorú ste už ale dostali 3845 krát. Obrátim úplne naopak. Majú muži v politike miesto? Aha. Samozrejme, že nemaj. Vy se na ně podívejte. Chovají se jak malí kluci, hádají se, někdy se i fackujou. Jsou strašně ješitní a tvrdohlaví. Problém je akorát v tom, že ženský nebaví vládnout. A na tom konec konců skolaboval i matriarchát. No počkajte, prečo sa tam oni mláťa, prečo tam vykrikujú, kvôli komu to robia, kde, pred kým sa predvádzajú? No. Keby tam boli sami, tak to ide hladko. Všetko. Dobre, nechce sa im vládnuť, ale na druhej strane podpredsednička v strane. To je pekne vysoká funkcia. Poznám aj jednu vyššiu. Povedzte sa o tých určitých drobných, ale predsa len nezhodách medzi vami a Zemanom sa vie. Ja neviem, no dokedy chcete zostať v jeho tieni? Ja, teda, on síce vrhá teda poriadny tieň, ale že by sa z neho nedalo vyjsť. Čo? Veď už som vám řekla, že ženský nebaví vládnout. No dobré. Kdybych si ale myslela, že Zeman má jenom na to, aby vrhal stín, i když, jak vy říkáte, pořádný stín, tak bych se s ním asi o tu vládu musela už dávno poprat. Je to ale tak, že já ho oceňuju navíc, než na těch 30 populistických slibů, na které jste ho před chvilkou otaxoval vy. Ne, já nevím o všetkých, větě. No, opäť preskočíme na Gusta, pretože to je nevďačné, takáto legenda tu, pretože o ňom a s ním, to už bolo povedané, Adam, všetko. Prišiel som na to, o čom ešte nebolo. Myslíš, prečo je tu Petra Buzková? Ja som ťa, možno neviem všetko, ale nikdy nepočul hovoriť o politike a o ženách. No, pač o politice, to som řekl, to som straním politiky. No a o ženách, já jsem 53 let šťastně ženatý. Tak to hovorí, ty alebo žena? A komando, žena bere komando doma, pač já jsem byl pořád na cestách. No ale stávají se takové věci, na kterou nezapomenu, jednu příhodu. Je to o ženách? My jsme jeli třeba do BBC, bylo to před, potom do Zarinovi, už jak to bylo uvolněný. A bylo to koncem května, já říkám manželce, ty, tak co ti mám aspoň dovést jako dárek? Říká, no bude léto, tak mě dovez nějaký pěkný plavky. Tak jsme dělali v BBC krásný senzace, všecko vyšlo, Chris Barber, kamarád,
tam stojí se mnou a říkám, ty Chris, já potřebuji koupit manželce plavky za bedněnek. OK, pojďte, šli jsme doprostřed Londýna na Piccadilly do velkého obchodňáku. On mě vedl zrovna do druhého patra k tomu stánku, kde jsou plavky, ta ženská to tam vytáhne. Jsem viděl jedny a říká, od number, sir, jaké chcete číslo. Já to rozumím. Já říkám, I don't know what number, nevím. A Chris říká, hele, nevíš, prostě, tady pojď se, je plno ženské a plno lidí, je to předspaný uprostřed Londýna, pojď se na jednu ženskou, která má postavu jako tvoje paní a si půjde zeptat, jaký má číslo, je to. Ano, to já robím, ano. Já se dívám a říkám, tamhle jedna. On se ti rozhrabuje mezi lidima, jde k ní. Teď vidím, že tam má kamaráda z Československa, že chce ženě koupit plavky. A ptá se té Angličanky, jaké má číslo plavek. Angličanka se snad urazila, nebo co, tati ho odrazila, úplně chudáka. Letí na mě mezi těma lidima, jsem se mě chce dát pár facek. Jak stála přede mnou, tak spustila, jak jste poznal, že jsou Češka? Já ukážu na jednu ženskou vlnu. Všímate si, ako u toho Gustav, každý ho nehovorí o hocičom, všade je tam muzika, všade sú tam muzikanti a viem, že on by najradšej hovoril stále, keby sme mu to samozrejme dovolili, o tých svojich kamarátoch, o Benny Goodmanovi, o, ja neviem, tam... Ellingtonovi. Kamarát tiež, áno. Stan Kent, ale koho to tu zaujíma? Tak to povedz, ja to nechcem ako kvôli tebe, ale... Kto okrem nás dvoch fanšmekrov, hej, vie, kto je to? Maynard Ferguson, alebo Dizzy Gillespie, to tu mám. Rozumieš, to je, ozaj, ktorí sú takí vaši hudobní favoriti? Premostíme to na túto druhou stranu, no? Ja dúfam, že to nebudete brát ako moji další deviaci, kromě toho, že sa zajímám o politiku, ale mám ráda vážnou hudbu. Ale to aj ja. A čo sú komorníci? To sú komorne a vážne vzdelaní. Niekedy si dirigoval takéto teleso? Dali sme taký desky, kde som si privzal štrajchy. Štrajchy, ale boli tam furt tie fáje. No tak. Keby sme napríklad získali tichý, aspoň tichý súhlas Alojza Boudu, že by si treba aj Gusto odirigoval, to bol dobrý experiment. Když mě nebude krátit gáži, tak klidně. Kto by si to dovolil, chudému důchodci? No, samozřejmě, výborně, to zariadím. Petra Busková, ta no, bude dirigovat Gusto a Lojza těž využijem. A čo s vámi? Baletka to len mamička byla, hej? Co by jako? Co by se mnou? Taky potřebujete nějaký diváky. Já si tady sednu a budu předstírat, že vás poslouchám. V tom mám konec konců z parlamentu rozsáhlý zkušenosti. No fajn. K té poslední našej dnešní pesničke, teď třetí, bychom jen toľko. My jsme totiž to zmapovali v něj trošku krajinu našu hostitelskou. Teda aspoň okolo hranic z NATO. Ja som pozeral, čo sa tam predáva, kupuje a tak. A mám dojem, že autori to šikovne vmontovali do vnútropolitických pomerov. No čo si možno želať viac? Ako vidno, Čech si opäť zvyká na záhradku stavať trpaslíka. Ono je to tradícia dobrá hrať sa, že som od mocinou obra. Ve kilo sadry podrá červen na líci. Tajit sa to nedá, niektorí z nich sedia v parlamentnej lavici. Fak, čo viem, napríklad taký trpaslík Viktor, skrátene Vik, dokáže, čo nedokáže nik. Počína si zdarne, chodí do tlačiarne, nie je taký hocaký, objednáva letáky. Trpaslík Viktor, skrátene Vik, je pravý český trpaslík. Nás sa ten váš problém nedotýka, Slovensko má svoje špecifika. U nás doma máme viac než vika, po rusky sa tuším povie bolševika.
máme kilo sadry, plno rečí o zrade. Je to veru bieda, skoro všetci sedia, prilepení vo vláde. Buď taký dobrý teraz, ale vráťme sa k vašim problémom, Boudo. Trpaslík Viktor, skrátene Vik, dokáže, čo nedokáže nik. Počína si zdarne, chodí do tlačiarne, nie je taký hocaký, objednáva letáky. Trpaslík Viktor, skrátene Vik, vraví, že ský trpaslík. Skladbu Trpaslík Viktor pánov Alojza Boudu a Jana Štrasera zahral nový orchester Gustava Broma. By som povedal... To je dosť dlhé, môžeš používať skratku NOGB. Ja som, vidíš to, keď si ide o tej skratky, už sme tu spomínali tú knižku Gustav Brom, Môj život s kapelou. Ja som to prečítal na jeden dých, ale ja by som skôr používal, ja ti nemám čo radiť samozrejme, orchester Gustava Broma, to sa dá skrátiť, OGB, kapela Gustava Broma by som neskracoval. Ale dá sa to prečítať fakticky celé, až prejdeš nakoniec, pozor, a poenta ako vždy na konci, až na záložke. Vetička, v každej kolektívnej činnosti je úspech záležitostí všech, ale za neúspěch může jedině vedení. Čo vy na to? Tohle to perfektně funguje, když je jeden orchestr a jeden kapelník, ale když máte jeden orchestr, nebo dokonce jednu filharmonii, a k ní jednoho šéf dirigenta a jednoho ředitele, tak to dokáže zamotat hlavu i ministrovi kultury. A to si vemte, že politické strany mají to vedení kolektivní. Aha, no tak je to podle tvojho Gusta, Gusto? No. Je to podľa Gustovho Gusta, Ježišmaria. Ja som na ňo nezvyknutý, to bolo vždy podľa iného Gusta, ten tu už nie je. Rozumiete, ale... No samozrejme, ja vám môžem len zaželať, aby to všetko fungovalo tak, ako si predstavujete, aby teda to vedenie bylo spokojené ze základnou a naopak, aby sa členstvo nesťažovalo teda na vedenie a aby sa k vám nehrnuli členovia len preto, že vám chvíľu momentálne ide karta a aby... U vás boli ľudia, ktorí by na tú stranu neboli len kedysi hrdí. Viete? No, čo už zaželať tebe, Gustav? Tomu sa splnilo všetko. To je šťastný človek, jeho pracovitosť, intuícia. A ja neviem, čo to ešte má za náboženstva. Už hádam len toho Lombarda vygumovať. To, ja som sa dočítal, to je orchester americký, hej, ktorý 56 rokov fungoval. Gusto, aby to prekonal, musí rok a ešte nejaký mesiac fungovať. Teda. A to ti garantujem, samozrejme, že ti to želáme, ale toto už nevygumuje nikto. Kto bude ešte niekedy viesť 57 rokov orchester? A toto, keď sa ti splní, no čo? Čo už potom? Zdravý vydržilo, no. Zdravý vydržilo, samozrejme, teba, jak poznám, človeče. Potom už len čo? Sieť medzi dve palmy? Ne? Palmy dostaneš kotve. A v Brne, neviem teda, Bobby Centrum zrejme. No a čo? Fajči, ty už nesmieš. Štyri žúvačky odrazu si dáš. Päť, keď chceš, rozumieš. A už len okolo idúcim a vnúčatám budeš rozprávať, čo to boli za krásne časy, keď ešte po svete Big Bandy vyhrávali. Yeah. A takto, na takýchto stretávkach by sme sa mohli schádzať, o tomto si rozprávať. My by sme mohli navštevovať vás, takíto ľudia by nás mohli baviť. Už to, že je to zaujímavé, je to zábavné. Vy by ste chodili k nám, príčenie, kedy Slovensko sa normalizuje. Vážne, ale sústredujeme sa hodne na tú samostatnosť, suverénnosť, viete, momentálne. Už aj colnú úniu budeme mať len sami. No, tak viete, predsa len tí naši na všetko nemajú čas. Mohli by sme sa stretávať aspoň my, obyvateľstvo, a nie len ako, čo viem, pašeráci v Thajsku.
ale ho, kdekoľvek na svete, aj keď teraz máme my chvíľu pocit, viete, že ako celý svet proti nám, okrem možno Rumunska a Ukrajiny, lebo inde sa to naše náčelníctvo nedostalo zatiaľ, lebo musí, viete, predsa len premýšľať a koncepčne a trošku ako a spolupracovať a vypracovávať a vyšetrovať a inde ho vlastne nepozvali zatiaľ, no. Ale ľahko je vtipkovať o politikoch. Málo ľudí súcich na takéto ťažké práce je to. Možno bude treba funkcie zlučovať, viete? Yes? Ale áno! A ženy, uvidíte, že to bude úplne iné, keď sa raz stretne napríklad náš premiér a prezident v jednej osobe. S vaším prezidentom a najvyšším sudcom v druhej osobe. To už bude všetko iné. To už u vás nebudú nejaké štrajkové pohotovosti. Už možno aj minister Benda príjme pozvanie do arény. Všetko je možné. Možno dokonca vaši policajti sa už prestanú nečinne prizerať ako zločinci. Priamo na nich uskutočňujú dávny sen ľudstva všeobecné a úplné odzbrojenie. No a napokon, ak dovolíte i želanie nám, no tak už len aby sme sa stretli aj na budúce. To bude ten 2. december. Kým si to preložíte, tak si aj nechoďte ani domov. No a aby sme sa mohli v ten deň pochváliť, že teda naďalej prekračujeme hranice dobrovoľne a nie z vyššieho záujmu a spravidla teda v kabíne auta a nie v kufri. Uvidíte. Docielime to a mám dojem, že to bude aj s vašou pomocou. Ja vám pekne ďakujem do toho najbližšieho stretnutia. Dobre sa mávajte, zdraví ostávajte a príďte hlavne. Bez vás by to asi možno iste nebolo ono, tak ako môžem povedať, že by to bolo všelijaké bez dnešných hostí. Tými boli pani Petra Busková, pán Gustav Rom a pán Miroslav Zbírka. Ďakujem pekne. Thank you.